Detská letná univerzita je názov projektu určeného pre deti z komunitných centier, ktorého cieľom je prevencia sociálno-patologických javov, efektívne trávenie voľného času či utužovanie priateľstiev a tvorba nových. Projekt sa konal aj v našom meste. Stretli sme sa dnes v Tekovskej knižnici Leviciach pri príležitosti organizovania projektu Detská letná univerzita. Tento projekt sa organizuje, vlastne ja som organizátor a organizujem ho v spolupráci s Univerzitou Konštantína Filozofa v Nitre, s mestom Levice, v spolupráci s mestom Levice a v spolupráci s Tekovskou knižnicou v Leviciach. S týmto projektom sme chceli zahájiť leto pre deti z komunitných centier z 3 obcí. Konkrétne išlo o obce Tekovské, Lužany, Bátovce a Pukanec. A chceli sme im urobiť taký netradičný, zaujímavý štart do leta, do letných prázdnin niečím, čo tieto deti, myslím si, že ešte nezažili a možno už ani nikdy nezažijú. Cieľom tohto projektu je ľudsky povedané, aby deti svoj voľný čas trávili efektívne, aby nerobili možno zlotu po obciach. A taktiež ide o podporu medziľudských vzťahov, o vytváranie nových priateľstiev medzi deťmi z jednotlivých komunitných centier a taktiež o podporu už existujúcich priateľstiev medzi týmito deťmi. Táto Detská letná univerzita sa realizuje 3 dni. Sme sa venovali v rámci prednášky sebapoznaniu detí formou hier, rozhovorov a rôznych zážitkových metód. Boli sme na mestskom úrade, boli sme pozvaní pánom viceprimátorom Benčekom. Deti prvýkrát videli priestory mestského úradu, takže bolo to pre nich zaujímavé, bolo to pre nich pútavé. Deti mali pripravené otázky, pýtali sa, dotazovali sa, dotazy im boli zodpovedané a z mestského úradu sme sa vlastne presunuli do priestorov Tekovskej knižnice v Leviciach, kde deti dnes absolvujú pútavú, zaujímavú prednášku o rómskom jazyku, o rómskej kultúre a vlastne o komparácii rómskej kultúry s takouto bežnou kultúrou